Suchou pokožkou trpí naozaj veľa ľudí a ja takisto nie som výnimkou. Najčastejšie miesta, kde mám suchú pleť, je sem okolo nosa v týchto oblastiach, potom tuto na brade, alebo celkovo tá brada je taká vysušená a častokrát mám suché aj pod očami. Tak je výborné tú pleť hydratovať. Hydratovať. Či už znútra, tým, že príjmame strašne veľa tekutín, teda mali by sme príjmať veľa tekutín, alebo týmto hydratačným a vyrovnávajúcim alebo takým balančným krémom na pleť. Obsahuje aloe vera, čo je naozaj kľúčová zložka pri hydratácii pleti. Má hodvábnu a ľahkú textúru, ktorá sa naozaj veľmi rýchlo strebáva do tej pokožky. Antioxidačný ľahký hroznový olej, ktorý je bohatý na polyfenoly, chráni pokožku, zvyšuje produkciu kolagénu, omladzuje kožné bunky a spomaluje proces starnutia. A hlavne to hrozno v tom kréme urobí úplne taký vynikajúci a povedala by som, že až hodnú vôňu. Je to prírodný krém, nenájdete tam žiadne chemikálie, žiadne zložky, ktoré by vaše pleti mohli ublížiť a je naozaj ľahučký. Úplne brutálne tá pleť. Napríklad teraz ho mám na pleti, mám na to make-up. A ráno som stala a mala som toto všetko proste úplne suché, dopraskané, sťahovala ma tá pleť, natrela som si tento krém a asi v momente sa mi vcucol celý do tváre a nádherne som bola zhydratovaná. Za mňa je toto topka na leto. Ľahučký krém, fakt, že supiš pupiš.